Dunaj tvorí neodmysliteľnú súčasť ľudskej histórie a prírodné bohatstvo nevyčísliteľnej hodnoty. Podstatná časť tohto pokladu je ukrytá na slovenskom úseku Dunaja, kde sa rieka vetví do vnútrozemskej delty. V 21. storočí by mala byť primeraná ochrana tohto európskeho fenoménu absolútnou samozrejmosťou. U našich západných susedov tomu tak aj skutočne je. Aká je však slovenská realita? Ako náš štát pristupuje k ochrane riečnej krajiny Podunajska? Rozpovieme vám príbeh, vývoj jeho ochrany, potenciál, ale aj nové hrozby a ako jeho osud ovplyvňujú kompetentní a vplyvní ľudia.